Nedávnym otvorením prevádzky finalizácie hotových výrobkov v púchovskom podniku Continental Matador Rubber završili prípravu podmienok pre navýšenie kapacity výroby až na 8 miliónov osobných plášťov ročne. Logicky sa tak zvýšil tlak na obchodníkov, ktorí majú za úlohu výrobky umiestniť na trhu. Obchodný riaditeľ Miloš Radosa priznáva, že z obchodného hľadiska tento rok nie je vôbec jednoduchý. Vo všeobecnosti v pneumatikárskom biznise by som povedal, ja som v tomto biznise od roku 1990. Najnáročnejší rok určite. Samozrejme, rozdelil by som to na situáciu v osobných pneumatikách a v nákladných. V tých nákladných je tá situácia ďaleko komplikovanejšia. Tie výstavba a vôbec všetky priemysly, ktoré ovplyvňujú spotrebu nákladných pneumatík, sa viac menej pribrzdili zásadne alebo dokonca zastavili. Takže v tejto oblasti je dosť komplikovaná situácia celokoncernovo, ale verím tomu, že sa stabilizuje situácia do budúcich rokov. My cez kvalitu našich produktov a cez portfólio určite naďalej sa budeme presadzovať vo všetkých značkách vrátane značky Matador. O niečo lepšia je situácia v predaji osobných plášťov, kde dopady krízy nie sú až také očividné. Občania, respektíve aj firmy, neprestali jazdiť. Jednoducho tie osobné auta jazdia a tým pádom aj tá spotreba tu je cítiť trošku pokles na trhu. Tešíme sa na zimnú sezónu. Predpokladám, že v zime sa tá situácia ešte viac stabilizuje a dostaneme sa do normálu. Na margo prenikajúcich fám o zániku značky Matador obchodný riaditeľ spoločnosti Continental Matador Rubber Miloš Radosa poznamenal. Ja som presvedčený aj, že za horizontom 10 rokov značka Matador bude fungovať a bude úspešne fungovať. Momentálne značka Matador z hľadiska výrobkového portfólia je hneď za Continentalom druhou najrozšírenejšou v portfóliu značiek Continental, takže myslím si, že každý dobrý a umný podnikateľ si zváži všetky rizika a potenciál teda tých výrobkov. Čiže ja som presvedčený, že značka Matador, aj keď niekedy ľudia vyťahujú rôzne, by som povedal, neoverené a nelogické informácie, je tu určite a tá značka má priestor jak v portfóliu značiek Continental, tak by som povedal v celoeurópskom merítku. V podniku však predsa len oproti minulosti zmenili obchodnú stratégiu. Neatakujeme všetky trhy svetové, ale sústredíme sa teda na európsky a trh bývalého Sovietskeho zväzu. V tom je trošku rozdiel oproti minulej stratégii, ale inak myslím si, že tá situácia je stabilizovaná.